že 11% ľudí sú ľaváci, že v auguste najvyššie percento pôrodov, že ak jedlo sa zmieša so slinami, stráti potom chuť, že priemerný človek zaspí za 7 minút, že medveď má 42 zubov, že oko pštrosa je väčšie ako jeho mozog, že väčšina rúžov obsahuje rybie šupiny, že dve kukuričné vločky nikdy nevyzerajú rovnako, citróny obsahujú viac cukru ako jahody, že 8% ľudí má jedno rebro navyše, že 85% rastlinnej ríše sa nachádza v oceánoch, že havajská abeceda má 12 písmen, že myšiaka Mikyho v Taliansku volajú topolinu, že homáre majú bezfariebnú koru, ktorá po pôsobení kyslíka zmodrá, že pasavce majú vždy 4 mláďata rovnakého pohlavia, že soby majú radi banány, že rekordná dĺžka letu sliepky je 13 sekúnd, že vtáky by bez gravitácie nedokázali prehúpať, že najčastejšie používané písmeno v abecede je E, najmenej používané písmeno v abecede je Q. 3 najčastejšie jazyky na svete sú mandarín, čínština, španielština a angličtina. Že mačka má 32 svalov v každom uchu. Elvisové prostredné meno bolo Aaron. Najmenšie kosti v ľudskom tele sa nachádzajú v uchu. Že mačky trávia 60% svojho života spánkom. Švajčiarsko má spotrebu 10 kg čokolády na človeka za rok. Peniaze sú v dialogoch párov argumentom číslo 1.